Neexistuje nič krajšie, než rozdávať ľuďom radosť. To tie vyšmiate detské tvaríčky. Však to je na nezaplacenie. A jakže im očka zalesknú od šťastca, no nič krajšie obdobie v roku. Len ešte treba Aničke šekirakovej kartičky Pokémonoch i Miškovi palenčarovi plameňomedy sadu detských granátoch. Tak kus pridaj do ňu, pohni sebe. Však ja by rád, ale dedo pred nami streamuje. Pohni sebe, šlimako! Že zaraz dedu, treba darunky roznášať, tak čo robíš? Nechceš pospínkatku? Sú teavre! Kde si robil autoškolu? V Sabinovečice! Udaj by si pečinka svarla pre šveta! A co si píšiš, švor? Zbakane a zgasnú! Toto není normálne! Skúsme nepodľahnuť vianočným zhonom. Online kasíno Eurogold prináša zlaté vločky a adventný kalendár, v ktorom rozdáva až 100 000 eur. Hraj a vyhraj kdekoľvek, kedykoľvek. A buď dobrý!